osobnosťou predstaviť nás vám tu na Leteckých dňoch tento krásny vrtuľníček Gimbal Cabrik E2. Je to plne certifikovaný vrtuľník, vyvinutý primárne na účely výcviku. Samozrejme ideálny na súkromné použitie pre ľudí, ktorí si dokážu tento vrtuľníček používať na miesto osobného auta. Vyhnú sa tak samozrejme všetkým možným kolónám, vyhnú sa časovým stratám, vyhnú sa nervozite a hlavne nebezpečnej cestnej prevádzky. Na prvý pohľad možno vyzerá, že vrtuľník to bude asi nebezpečné, ale určite si každý vie hravo zrátať, že koľko nehôd sa stane leteckých a koľko nehôd na autách. S radosťou predstavím práve tento typ vrtuľníčka, pretože keď sme uvažovali, ktorou cestou sa vybrať, tak najbezpečnejšie riešenie na prepravu nám prišiel tento novovinutý Gimbal Cabrik. Prevádzkuje na letisku v Poprade a pre českých kolegov v Hradci Králové. Pripravujeme aj pobočku v Bratislave a s radosťou vám zabezpečíme samozrejme v prvom rade výcvik pilota na tomto vrtuľníčku. Neskôr vieme ponúknuť prenájom záujemcom o tento vrtuľníček a v neposlednom rade samozrejme aj predaj takéhoto vrtuľníčka. Základné dáta toho stroja? Je to vrtuľníček maximálnej vzletovej hmotnosti 700 kg, letí 180 km za hodinu, odvezie dvoch pasažierov plus dve kabinové batožiny, nazvem ich kabinové, tak ako si ľudia zvyknutí z lietadla, ale pre také zjednodušenie z Popradu do Bratislavy nám to trvá hodinu 30 minút. Čo k tomu treba, aby človek si to mohol zakúpiť, poviem? Zakúpiť si to môžete tak, ako keby ste si išli kúpiť nejaké drahšie auto, samozrejme, ale je k tomu potrebný výcvik. V prvom rade výcvik pilota sa rozdeľuje na dve skupiny. Jeden, ak už človek je majiteľom licencie, pilotnej licencie na vrtuľníky, tak k tomu potrebuje 5-hodinové preškolenie na konkrétny typ vrtuľníka, alebo potom hoci ktorý človek, ktorý príde z ulice a ho to zaujíma a chce si splniť svoj detský sen, tak si jednoducho nás navštívi niektoré z našich pobočiek a za 45 letových hodín si urobí výcvik a získa licenciu súkromného pilota vrtuľníkov a potom si už môže lietať podľa podmienok, ktoré možno na vonok vyzerajú zložito, ale počas toho výcviku všetkému každému vysvetlíme, ukážeme, povieme a hlavne naučíme, ako správne používať vrtuľníček, ako správne a hlavne bezpečne lietať z miesta na miesto. Aké s tým máte skúsenosti u nás na Slovensku doteraz? Viete čo, darí sa nám predstavovať tento vrtuľníček pilotom, ktorí už majú skúsenosti z iných typov vrtuľníkov a hlavne pri riešení núdzových situácií a pri ukazovaní sa vyriešenia tej núdzovej situácie boli úplne uchvatení, čo všetko tento vrtuľníček dokáže, koľko chýb pilotovi odpustí a ako je vlastne z týchto dôvodov bezpečný. A ako je to vlastne s tou bezpečnosťou tohto vrtuľníka? Vrtuľník Gimbal Cabrik ako jediný z tejto kategórie vrtuľníkov zvláda napríklad pre ľudí z nalejších pojem autorotáciu až na zem. To znamená, pri vysadení motora pilot s bežnými skúsenosťami hravo zvládne autorotáciu, pristane bez motora, bez blíženia si na zdraví. Výborne. Čo by ste ešte tak vypichli vy? Vypichol by som túto zadnú vrtuľku, tento fenestrón. Okrem toho, že vyzerá úplne úžasne a tým pádom celý vrtuľníček získal na vzhľade, poviem, atraktivitu, tak čo sa týka strany bezpečnosti, tak obrovská výhoda, že nehrozí nejaké zachytenie a poškodenie zadného vyrovnávajúceho rotora a tým pádom veľmi malá pravdepodobnosť, aby došlo k nejakej nehode vďaka zachyteniu vyrovnávajúcim rotorom predmetu trávy, vysokej trávy a tak pri statie do terénu alebo do šikového. Takže určite fenestrón. Okrem toho je na základe toho, že používa fenestrón, tak je oveľa tichší. A to, že je krajší oproti ostatným, to je asi nemalá výhoda.
cenu tohto? Áno, vrtuľníček v základe stojí 330 000 eur bez dane. Výcvik pilotný, základný pilotný výcvik pre človeka, ktorý príde, my to tomu hovoríme z ulice, prosto pre plného lajka, stojí 15 500 eur a prenájom vrtuľníčka na letovú hodinu stojí 300 eur. Uh-huh. Prevádzkové náklady sú naozaj pri tomto type pomerne nízke. Nákupná cena nepopieram, ale potom prevádzkové náklady sú fakt nízke, takže z toho dôvodu sa dá používať aj na miesto auta.